Túto reláciu vám prináša Queen Barber. Queen Barber, meníme kultúru striania. Čo to má za nohy? Tretí gól. Jeden do vinkla, druhý, tretí už vedľa. Katastrofa toto, katastrofa. A to normálne kameruješ, normálne všetko? Nenormálne. Normálne, nenormálne. Čo už nerobíme, ale dúfam, že ešte dáme góly. Dáme. Dáme góly, dáme, teta, nebojte sa, normálne nás dnes čaká hotový gólostroj. Začína sa iná liga. V slnečnú nedeľu sme sa vybrali na zápas druhej triedy medzi Dúbravicou a Tajovom. Ešte sme ani poriadne kameramana na plechovú búdku nenastavili a už domáci fľasli prvý gól. Schytať mohli aj druhý a tretí. Našťastie zasahoval brankár a horná žerť. A čože sa hrá futbal suchoje, treba poliať kukuricu. A kým sa kukurica polievala, domáci vymysleli parádnu gólovú akciu. Brankár vyboxoval. Ideš? Ty ideš. Petička? Obliehačka? Naražačka? A gól. Palec hore. A palec hore aj za tento šprint. A gól na 2-1 pre domácich. Dúbravica mohla viesť aj 3-1, keby sa domáca desiatka neulakomila na strelu. No. Následne prišla aj kultúrna vložka. No predvedený herecký výkon bol natoľko slabý, že neoslnil ani rozhodcu, ktorý mohol kľudne ťahať žltú kartu za filmovanie. Ale tak na filmovanie sme tu my. A podarilo sa nám nafilmovať takéto krásne šance. Potom sme sa našťastie trošku osviežili, pretože z toho slnka si Lukáš Jeziorský pomýlil striedačku s autobusovou zastávkou a chcel ísť domov. Našťastie autobusár nezastavil a tak sa mohlo pokračovať ďalej. Chlapci z Tajova sa dočkali vyrovnania po krásnej strele. Následne vyšla aj ďalšia akcia pre hostí. Skóre sa otočilo na 2-3. Namiesto toho, čo prehrávame 3, vám mohlo byť 4-1. A ty si myslel, že z každej šanci dáš gól? Nedáš z každej, ja viem, že nie z každej, ale... Ale poisťovali sme mali dať už ďalej. To boli super šanci. Boli. Čo sa deje? Prehrávate, vyhrávate, vyhráte nakoniec. Vidíte, aké je to, no. Bohužiaľ, dobrý manšaft proti nám hrá, tak sú dobrí. Minulý týždeň porazili Šalkovú. Tak vidíte, sú pohybliví. Vy nie ste? No. Darmo, my máme káder trošku prestarnutý, takže tie sily chýbajú. Vládzeme ešte? Tak vládzeme, my ešte vládzeme stále, len... Trošku... Mladí nevládzu. Mladí nevládzu, presne tak. No. My, čo máme 47 rokov, my ešte vládzeme a mladí 20-roční idú striedať. Tak včera boli niekde chlastať, tak ale aj my sme chodievali, ale aj tak sme hrali ešte. Ktoré si boli chlastať včera? Ako ktorý? Ty nie? Ktorý nie, bol? Nie. Ktorý bol? Ten, čo ide striedať. Kto ide striedať? Kde? Neviem. Vy? Vy ste chlastal včera? Nie, troška. Vy ste boli chlastať? Naši keby neboli chlastať, tak tu mám opäť hráčov viacej dneska a nemusím hrať. Takže iba toľko k tomu. No čo? Prehrávate, vyhrávate, prehrávate. Čo robíme zle? Čo myslíte? No že prečo prehrávate? Prečo prehrávame? Kondične nestíhame. Netrénujú? A kedy by mali trénovať? Dneska sa netrénuje vôbec. No musia chodiť do práce. No tak určite. Za frajerkami. No tak za frajerkami to je ťažko už teraz. Väčšinou netrénujú. No. Škoda. Žiadny tréning, chlapci.
tak sa dneska hrá fotbal. Slabý. Jednoznačne slabý. Dedinský fotbal. No. Gulášový. Gulášový. To... A to ani guláš nemajú dnes. No? Nemajú. Tak tu nemali nikdy a nebudú mať asi. Ale s takýmto manšaftom, ako oni, tam je 7 starých chlapov, preba, tak musím rozházať, keby na to sme prišli. Lenže dneska naši hrajú, je to katastrofa sa kúkať na to. Obrana úplne slabá, útočníci, dvaja dobehnú, nič. Tak ale vám chýbajú 5 hráčov, lebo boli včera piť. Chýbajú, to boli, na svadbe neviem, či neboli, ale asi na oslave boli. No ako sa vám páči dnešný zápas? No tak sa mi páči, že sme mohli už vyhrávať. Chyby sme urobili, ale ja si myslím, že sa to napraví a že vyhráme. No ja vás musím trošku predstaviť, pretože vy ste taká hlavná organizátorka vášho tajovského futbalu. Však vy varíte, periete dresy, kosíte, naťahujete sieťku, trénujete. Nie, to nerobím. Ja sa starám o stravu, dresy periem a čo treba ešte šatne vyriadiť po futbale a také veci. No, vraj včera boli piť, no tak nevládzu. Jaj, naši boli piť. To neviete o tom? Nie, neviem o tom. No. Tak to aj vidno, že aké chyby robia. No. Čo musia zmeniť? No, nepiť. Pre zápasom. Treba menej piť a potom aj bránu trafiť. Ide do kukurice. Našiel loptu, nenašiel, našiel. Ale buď frajera, teraz ju nájdi. Ideš? Nejde. Ale nájdeš ju. Pondelok, keď budú kukuricu kosiť. A lavička, a kopačka, a potvora jedna utekla im. S časom prichádzala únava, z únavou odchádzali sily a so silami odchádzali aj nohy. Hráči sa postupne začali na ihrisku plaziť. Až prišla štandardka. Ale veď to nemôže padnúť. Chlapi, čo poviete? A to je nič. To je nič. Aha. Aha. Trafil, ty koko. No dobre, veď tak to je jasné. Dala som ti palu. No lebo prorokuješ. Bol do kostola. Keby nebol tam išiel, tak je odžerdí do hlavy jednu. Prorokuješ a potom góly dostávame. A ešte takéto. Tak poďme sa ešte raz na to pozrieť. Od tyčky do hlavy jednu. Remízový stav dlho nevydržal. Po tomto krásnom úniku hostia opäť viedli. O pár minút 5-3. Následne 6-3. David 7-3. A 8. gól už kameraman pomaly ani nezachytil, keďže ho to už prestávalo baviť. Rozhodcovská legenda, no tak čo, aký zápas bol dnes? Normálny. Normálny? Taký pohodový? To šťastím pre Tajo. Pre Tajo, Tajovčania teda môžu ísť piť. No môžu ísť, ja neviem, ale peniaze treba. A fandili ste Tajovu? V pohode, zdravý som, nezranil som sa. Tu sú všetci vysmiatí. Všetci, jasné. Či budú, poviete si potom v krčme nejaké ostrejšie slova. Uvidíme. Ale do krčmy asi nepôjdeme. Nepustia vás rodičia? Ale rodičia pustia, ale neni príležitosť. Keď je prehra, nie? Zapiť prehru. Dali sme 5 gólov v druhom polčase, vyhrali sme po zlápanej, po zliepanej zostave, takže super. Druhé polčase my máme silnejšie. Aj dneska sme to potvrdili. Chytil sa nám strelec a chytil sa nám kapitán po faule, čo vyrovnali na 3-3, tak sa nasral a za 20 sekúnd dal rozhodujúci gól a už potom to išlo samo. Takže super.